Som normálny chalan ako každý iný. Študujem, hrávam futbal, som dobrovoľný hasič. Ale viete, každý máme niečo, s čím sa musíme vyrovnávať. Make him an offer again. Dobrý, čo vám prinesiem? Týmko, daj si vodu. Pivo si daj, pivo je dobre pre teba. Ale prečo pivo? Jak? A čo bude vodu piť? A voda je zdravá. Tak jedno pivenko. Nech sa vám páči. A ešte jednu mi dajte, prosím vás. Nech sa vám páči. Ďakujem. Dobre, Týmko, ale toto je posledné. Áno, je poslané. Dajte k tomu aj jeden štamprlík. A nech sa vám páči, šéfko. Ďakujem. Lojo. Ešte jednu vás poprosím. Ešte jednu. Dopijem a končím. Najlepšie zvončí. Timo, konečne. Takto sa mi ľúbiš, konečne nepočúvaš to kokota a si sám sebou. Ajo. Jejda, nevadí. Týmko, ty čo? Na chvíľku odídem a to čo tu robíte vy? Počuj, nebudeme sa hádať. Mám pre teba novinu. Neuveríš, ako. Akú? O Timovi. A čo? Ale poď ideme tam. Ja som ja svedom, ja viem. Poď sem, nevieš. To tá novina je. Počúvam. Konečne kľudný piček. Žiadne reči nebudú. Máme pokoja svatého s Týmkom a nebudeme robiť podľa teba. Konečne. Ide sa pýtať. To kde som? Kokot. Jo. Kde sme? Čo? Rekreačné zariadenie. Ideme na to.